Profesionálny bojovník v MMA Attila Vek má za sebou úspešnú premiéru v USA. Na turnaji sa ale potrápil. Premiérový duel na turnaji druhej najväčšej organizácie MMA na svete Vek vyhral. A to 2-1 na body. V súboji s Američanom Sponom bol však veľmi opatrný. Ja som pozeral už 10-krát môj zápas, 15-krát a videl som tam situácie, kde by som mohol ísť do toho, ale nechcel som to riskovať. Taktika mu vyšla, za 4 roky to bolo jeho 25. víťazstvo, čo si ale odniesla pravá ruka. Lebo som udrel do hlavy a nemal som to tak 100% zaistenú. Aj preto momentálne trénuje ľahšie. Druhým dôvodom je, že tak v USA ako aj po návrate domov má problém s časovým posunom. Do dneska som ešte nespal normálne a celú noc som otravoval frajerku, že zobúca, lebo neviem spať. Pred úvodným zápasom pyramídy tak opäť odcestuje za oceán s trojtýždňovým predstihom. Jeho súperom bude Kanaďan Holet. Je odo mňa nižší, taký pevnejší. Verí ale, že zvíťazí, keďže jeho cieľom je získať titul profesionálneho majstra sveta vo svojej hmotnostnej kategórii. Na dnes je to všetko. Dovidenia.